Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, ako vidíte. A dneska sa budeme zase malovať. Neviem na akú máriu, lebo som chorá. A nudím sa, takže ideme sa malovať. Dobre, prvým začneme make-upom. Počkajte. Dám si vlasy do gumičky pre istotu. Začnem make-upom, ako vždy. Kto začína, čo ja viem, rúžom. Ten je idiot. Dobre, nanesím len troška, lebo je strašne silný a na moju pleť. Však mám ten mavu jak cigán mori. Strašne to studí. Akože je tento make-up, lenže ten je strašne silný, ale môžem použiť, že takto. Aby ste mali takú výraznejšiu tvár, bude to oveľa lepšie. A kto sa nemaluje, jeden problém jeho, nie je môj, takže... Dobre. Potom sa naniesieva taký ten puder, takže ten si dáme tiež. Nemáme väčší, nemáme. Fuj. Akože ja sa rada malujem, ale tak raz za čas nemalujem sa furt ako taká šterka, lebo potom si ľudia môžu myslieť, fuj, to je, no, taká. Teraz by som si dal asi ten blus, neviem to prečítať, tak. Nič to nerobí. A keď sa malujem zle, môžete mi dať rady, ako sa malovať. Ak vám to vadí. Potom akože neviem, či to chcem moc použiť. No skúsime. A keď to nepôjde, dáme si normálne. Wow. Sakra, to slabí. Neviem, nechcem, radšej. Však kúkajte, aké je to veľké kokos. Ja to tam vrátim a dám to radšej mamine a už to nebudem kupovať.
že to ani nepoužijem. Hop. Dobre, tak najprv si dáme očné tiene. No, asi by som si dala taký zlatší. Mne sa to celkovo páči. A neviem, do kraju sa dáva biele, to potrebujem taký malinký šťaťac, kokos. A, mám. On to nemaluje. Tak. Dobre si robím. Obočie. Teraz dáme kokos, ako sa to volá. Jasenku. To sa mi začína páčiť. Really not good. Dobre, máme tu ďalej, si dáme takú, že lesk, ale najprv si na to dáme rúž. Rozmýšľam, ktorý si dám, tento je oveľa krajší. No niečo som zabudla, viem. Môže to malovať? Ja to do piče potrebujem až strúhať. To je ešte. Černoustákové domory. A! Už viete, prečo si dávam na to najprv ceruzku. A o chvíľku si dám tento, ale tento je strašne silný, takže asi viete. Kokos. To je hrozné. Rozmýšľam, čo som... Aha. Ideme to skúsiť. Môj najväčší nepriateľ. Dinka. Toto je hrubšie.
Kokos, on sa to lepí. Mňa depne. Skôr je, ale ja toto nedávam. Ideme si urobiť vlasy. Joriti. Hrebeň. Máme. Čakajte. Dobre. Máte smolu. Ahoj.